Ahojte, chceli by sme vás privítať pri 7. epizóde Markizackej farmy Extra. Moje meno je Diana. To je 7. epizóda farmy Extra? Už 7. Neuveriteľno, že? Ahojte, moje meno je Ivet. Tešíme sa, že ste tu opäť s nami a my sa asi ideme pozrieť na to, čo sa udialo na farme. Začína nám nový týždeň. Chalani sa už pustili vlastne do výroby posteli. Ale som tam zaregistrovala taký malý zádrhel. Ja také roboty nemám robiť. Ja sa nemám namáhať. A ja takéto roboty nemám robiť. Ja už som ich robil dosť a ja si teraz sadnem. Nevytočilo by ťa to, lebo ja keby som... Vytočilo, akože kebyže naozaj, že makám, lebo tak som v tom kolektíve nových ľudí, tak chcem sa ukázať, že niečo ešte porobím, nech ma asi nevyhodia hneď. Musíš brať do úvahy, že... Hráš o nejaké peniaze, takže musíš niečo pre to urobiť. Len keď povedal, že ja som tu v podstate iba na takéto polievanie kytičiek. A potom tak si hovorím, že bije sa ti to vo mne, že... Čože, myslíš lútosť starý, a takéto? Áno, že je mi ho aj ľúto, lebo vidieť na ňom, že ako nie veď, je... Toto on, je show, toto je reality je show, toto úplne... je show business, nemôže ti ho byť úplne tak až ľúto. Dobre, ja si myslím, že možno pre neho na konci dňa nejakú prácu nájdu. A možno sa to vyvrbí tak, že... A domu! Myslíš? Farmárka týždňa mala určitú možnosť poslať v podstate Zena do nejakého priamého ohrozenia pri voľbe duelantov, ale neurobila tak. Ja som bola celkom prekvapená. I keď, áno, sú tam aj ďalší ašpiranti na vyhodenie alebo ľudia, s ktorými majú možno farmári nejaký určitý problém, hej, ako je Eva, ako... ktorá vlastne sa stala služkou. No, dalo sa to čakať, keďže oni sa o tom už dohadovali dní vopred a v nej sa to už podľa mňa zbiera. Že najprv ten pes a teraz, ako to povedať tak, že tiež sa v nej prejavila tá ženská pomsta, keď no a robte si teraz bez som môjho. Som zvedavá, kto to spraví, no. Tieto moje nápady, kto ich dá dokopy, keď ja budem slovný. To je to, o čom hovorím, že podľa mňa siedmi si myslia, že sú možno na nejakom výlete, ďalší traja sú na menza pobyte a zvyšok... Je na Love Islande. Okej. Ale nie, tak ja si tiež myslím, že už je pomaličky preteká ten pohár a všetko sa to evidentne začalo tým psíkom a mne sa strašne páčilo, keď Natália povedala Fifovi, že môžeš spať diagonálne v sluhovni. Ona, ja si vyberám sluhovňu a ona, a prečo? Ja si vyberám sluhovňu a potom, ale veď, ja si vyberám sluhovňu. Tak hovorím si, že Ale pozri, vie, čo chce. Dá to pocítiť, ano. Ale nie, mne sa ako ešte veľmi páčil taký point od Natálie, že keď povedala vlastne Eve, ty sa tu správaš ako v podstate malé dieťa, keď to mám celkovo tak zglobalizovať, že máš tu svojho psa, máš tu toho svojho miláčika, o ktorého sa môže starať, len proste musí byť vo voliere vzhľadom na to, že je tam nejaká agresia. A my sme nechali doma deti. Presne, a my sme doma nechali deti, no. Tak proste dala aj takú malú výchovnu. Ale okej, no veď. Keď ako neviem, že či nechať doma 16-ročné dievča je, že nechám doma dieťa, o ktoré sa treba postarať, ale možno, že má takú dceru, ktorá ešte potrebuje. Ale tak sú tam chalani, ktorí majú malých synov, že asi to myslela tak. Á, jasné. No ale čarodejnice už čarujú. Ako sme vraveli minule, Vicky je sympatiačka a vlastne všetky sú globále, dajme tomu. Ale už je tam vidno tie taktiky, hry, zapájania sa do toho, že vieš čo, tak pri stole budem ticho, radšej nepoviem nič, ale keď sme pri somároch, asi to treba hrať. Či? Ja som toho názoru, že určite tam treba hrať nejakým spôsobom, ale vieš, ono keď máš také tie, že ja som hre. Je to hra. Ano. Ja som najväčšia hráčka. Potom prídeš proste k tým ľuďom, to akože hovoríš takto na kameru, som najväčšia hráčka, ja to budem hrať na všetky strany, lebo takto to má byť a chcem vyhrať tých 75 000 eur. Akože jasné, kto by nechcel vyhrať peniaze. A ja by som radšej followerov chcela ako peniaze. A potom zase na tej druhej strane vieš, že medzi sebou sa tvária... ja sa nebudem zapájať do konfliktov, ja nie som taká. A potom už prídeš presne k tým somárom a čo ti to ten Kristián vlastne povedal, že ako to bolo, čo a ako vieš, poďme riešiť. A presne sa tam ukazuje tam naša ženskosť, tá schizofrénia v hlave možno. Podľa mňa sa tam ukazuje aj to, že Alex so Simonou sa ako veľmi nemajú s kým baviť na tej farme, tak sú rady, že aspoň niekde sa môžu zapojiť. Preto sú podľa mňa aj oni takto jedna ruka, jedna noha, lebo našli sa. Ale keď si to vezmeš, tak stále sú tam iba pár dní, vieš. A pozri, toto už máš trojkombo, kedy dievčatá zás ohovárajú chlapcov. Ale lebo... ako som ti povedala, na farme plynie čas inač. Tam sú dni ako roky.
Ja si myslím. Čiže podľa mňa, že oni si už, že to už si prenastavená inač asi. I keď vlastne Juliana hovorila o tom, že a ja ti Šimona vlastne nechcem, však on je taký ako kamoš. Ale tak keď ona sa k nemu nechce úplne dávať, vieš, že do toho vzťahu, tak máme tu na prvý sexuálny, ako by som to nazvala, prvé sexuálne zábery z farmy, to vidí, o ktoré ľudia sa z mesta, vidíte dvoch somárikov, ktorí ako chudáci chcú kopulovať a robíme z toho ako halo. To... Lebo vieš, je tam konečne nejaká akcia, lebo doteraz sme videli, viem, že teba ohromil barón v sprche alebo v tej kadi, takže nebudeme sa tu natváriť, že... Rozmýšľala som nad ním celú noc. Tak momentálne tu máme aspoň somáre, že keď sa ešte mladí nemajú k ničomu, tak musíš sa pozrieť na to, čo je, no. Asi áno, asi si to dobre zhrnula, takže my sa pozeráme iba na to, čo je. Máme pre vás prichystaný aj extra obsah. Dnes tu bude rozhovor Juliany a Alex v dobách, keď ešte boli kamošky, ale myslím, že sa to aktuálne hodí a poďme sa na to pozrieť. Ešte tu nejdeme v lúbosek zatiaľ. Ani asi nebudem. Chceš? Nie. Teraz som si na to rozmýšľal, že kam by som išla a že musí jasné kamera, oni keby nie, niekto proste ty tam už robí, že... A podľa mňa dole sa môžu ísť. Tam ale furt je to také, že si to vidíš od ceku dole sa. Už aj, no jasné, že si v telke. Ty máš také niečo v sebe, že poviem, ty by si nemala problém. Akože vieš čo, s týmto aj on. Neverím. To je že... Áno, a že tých jas nemusím byť úplne že som len ukecala. Vieš čo, ale nemala som s takýmto vecami problém, keď som mal mladšia práve, že? Teraz už som na to také, co to vieš, že v kríkoch. Mala si sex v kríkoch? Uh-huh. A čo bol také najdivnejšie miesto, kde si mal? Postup. Nemala si na nejakom že verejnejšom mieste? Ne, nemala. Vôbec žiadno? Mm, nie som slušná. V kríkoch, keď ma Šimon našiel pri somároch. Nie, to je v poriadku. Mne sa strašne páčilo, keď som keď bola mladšia. Keď som bola mladšia, to aj mňa, čiže... V 14 je asi úplne v pohode, ale tak zase akože nechcem odsudzovať, ale nie. Tak je to... Ja môžem povedať, že keď som bola mladšia, ano. Vieš, ale 18-ročná kočka, moja zlatá. No. Mňa aj bavieš, čo? Úplne, že dobre, bavia sa o sexe, všetko fajn, ale mňa aj tak... Premýšľala som nad tým počas celej tej farmy extra, že ako by som sa ja vošla do tej kade. A že... Kde by som si tam ja nohy oholila, veď to by mi brucho nedovolilo, neviem si to predstaviť, takže preto asi ja nemôžem ísť na farmu, alebo jedine by tam musela byť sprcha. Že toto som premyšľala. OK, ale tak vraťme sa akože k dievčatám, vieš, že... Myslím si, že aj Alex bola dosť, ako sa to povie, v šoku. V šoku, že ale tak Alex povedala, že je taká možno, že uzavretejšia a... Tie vedia sa, narobiť najväčšie rošambo, pozor. Jej sa hlavne nemôžeš opýtať, že ako sa máš, pretože bude z toho. Ja že sa rozplače. Aj to sa rozplače. V polovici epizódy konečne prišla na farmu nejaká akcia. Prišiel hospodár Martin, ktorý dal našim súťažiacim nové úlohy a priniesol na návese nejaké teleso. Vieš, čo to je? Neviem. Mne to najprv prišlo, že... Či sa na tom bude spať, piť, neviem, ale teda ty vieš, čo to je? Je to tzv. Špulka. Oni dokonca dostali nejakú takú tú víziu, že ak sa im podarí spraviť bonusovú úlohu, tak dostanú meso no. A med. Tak si môžu spraviť. Myslím si, že tá väža už tam teraz stojí. No ale určite im to teda pôjde od ruky, ako to poznáme, tak podľa mňa to nezvládnu všetko. Nechcem ale... byť skeptická. Ale... Myslíš, že ešte sa snažia, že ešte jasné. Sú v tomto múde? Ako ty hovoríš, sú tam 7. deň, to je nič, to je ako 7. rok, že to je... Ešte nie, ešte si myslím, že majú toľko energie, je tam dosť chlapov, ktorí ešte chcú, takže... Podľa ja som podľa mňa iba taká zákerná, vieš, že chcem vidieť to ich sklamanie v tvári, keď... Keď nedostanú. Nepríde meso, ale príde kukurica. Presne. Mne sa najviac strašne páčila farmárka týždňa, že... Martin jej rozpráva. Ja kebyže tam stojím, ja som presne ako tie rozprávkové postavičky, že bang, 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 ti iba také činely idú v hlave, vieš, že absolútne by som nemala šajnu, že horlivo by som si všetko písala, ale ja obdivujem všetky tieto ženy, ktoré sa tvária. Presne viem, o čom hovoríš. Ale úplne, tak, že jasné, bez problémov. Tváriť sa nie je také ťažké, nie, hlavne keď máš klobúk na polu. Neviem, či na neho vôbec dovidela. Tak ale možno táto Dumbledorová palica, vieš, že to ti dáva nejakú silu takú, že dávať zrazu vieš. Potom by som si ju požičala na pár dní, možno, že mi pomôže s môjim životom strateným. Dumbledorová palica sa mi veľmi páči inač. A ty...
No tak, a vieš mi teda vysvetliť ty z toho, čo si videla, že čo je to vodojem? Ale ty vážne si myslíš, že ja vyzerám ako človek, dobre, ktorý vie? Dobre, tak nie, nič. Nie, akože ja som dobre pochopila, som, tak, že chce od nich nejakú 6-metrovú stavbu, ktorá má dostať vodu tam a tam, lebo povedal, krávy vypijú 100 litrov vody denne. Ja si hovorím, nie, Martin, ja nevypijem ani liter niekedy. Ale akože zapamätať si treba nejaký postup pri vytváraní 6-metrovej stavby. Má tam na to Imiho, má tam na to Kristiána. Ja by som sa vôbec nebala. Ak by bol Imi po mojom boku, ja by som sa vôbec nebala, že niečo nezvládnem. Je možno možné, že to nestihnú. A vieš práve kvôli čomu, nech sa páči. Ale ty si sa stále tvárila, že veríš tým dievčatám. Ale pozri, ja už proste viem, že oni tam ležia, oni si vychutnávajú ten pozor, spánok. Ale pozor, sú dorobené z celého týždňa. Ty nevieš, čo to je ťažko pracovať, ty nevieš, čo to je ožrať sa každý večer a ráno nevedieť vstať. To je veľmi ťažké to, a keď máš medzi to ešte robiť, to sa, ja rozumiem, že sa musia vyspať. A chudera Juliana, veď tá je ešte vo vývine, to potrebuje mlieko možno ráno večer a potrebuje pospať si. Ak nemáš dobrý spánok, všetko je zle. Je to tak, mne sa ale páči, dievčatá, akože tak, že sebareflexia nejaká tam je. Vstali, idú pomôcť Natálii, idú pomôcť všetkým tým farmárom, aby teda spravili úlohy evidentne. Ale Queen G, tá leží a stále... Možno, že sa na mňa nahnevajú, ale ja potrebujem, ja som unavená. Natália takisto robí, takisto je žena, alebo neviem, či si myslíš, že ona je ako kyklop, alebo akože... Veď my sme dievčatá, my sme unavené. Vieš, ona aj kontruje, nie veď, ale aj ja som žena, ja ráno stávam, takže neviem, za mňa bola top hláška, ak vy nebudete pomáhať nám, tak zabudnite, že ja pre vás niečo urobím a budete tu jesť placky. Takže to je vyhráška. No, ja si myslím, že na farme sa môžeš vyhrážať iba jedlom. Dievčatá konečne vstali, ale nemali sa do práce, akože nebudem vám takto klamať, ale rovno si to hodili do spovedelnice, odkiaľ poslali krátky pozdrav domov, pretože pracovať sa im nechce, tak aspoň sa porozprávali s kamerou. Čaute, zdravím vás, Dignutá východňarka. Zdravím vás, Alex Minariková. A zdravím vás, Dima. Čo, Alex Minariková, už nie si Dignutá? Ne, som už Dignutá, nechcem brať za východňarku. Čo, ona je trápna, úplne trápna ľudia, západňarská. Chceli by sa pozdraviť naše rodiny. Áno. Máme sa tu dobre, máme úplne opleky na rukách, pracujeme od rána do večera, nemôžeme ani jednu hodinu denne spať, ale nakoniec sme to vybavili, aby sme mohli. Sme hladné a... Je hladná. Je hladná a ja som hladná. A chcela by som batatové hranolky. A ja. A zmrzlinu. Ja chcem svetový mier. Keby nesledujem farmu a pozriem si toto video, tak si poviem, Ježiš Mária, že dievčatka, že máte, že spadne máte kde, jesť vám nič, čo nedajú, ruky máte od mozoľov. Čo, vieš, prečo sú ruky od mozoľov? Od práce. Lebo keď nerobíš, tak máš mozole. Fakt? No jasné. Ja som mala mať úplné mozole teda. Lebo keď robíš, tak si zvyknutá, takže nemáš mozole. Takže, ale to bolo také premostenie. Ale... neviem, asi keď máš ísť pracovať a radšej ideš teda pozdraviť rodinu. Ale rodina je základy vec. Je ináč, no. Hej, asi, a možno, že... Čím si bez rodiny? Áno. No, ničím. Rodina by mala byť na prvom mieste. Rodina? Followery? A potom vyhrá vo farme. Až potom sú placky a jedlo. Hej, dobre. Lebo vieš... Ešte, aby táto trojka nešla do finále, halo. Môže to byť presne taktika z jednej strany. A ja neviem robiť, ja si... A potom dueli, bam, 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 poreže drevo. Ale niekedy. Tak býva to tak, že ukážeš, no? Že vieš, a čo si hneď sluha. Majú to výborne našliapnuté na to, aby... Sa dostali až do finále. Ano. Fantastické. Toto by mi ani napadlo, tak ti poviem. Preto si tu. Ako ste mohli vidieť, na farme to opäť vrelo. Toto bola Farma Extra. Ja som Diana. Ja som Ivet a vidíme sa snad niekedy na budúce. Čaute. Ahojky.